Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam z pekného jednoizbáčiku na prenájom Zvolen Západ. Kompletne prerobený, veľmi štýlovo, pred 2 rokmi nové spotrebiče, zabudované, nová kúpeľňa, viac uvidíte na videu. Ak sa vám to zapáči, kľudne volajte, píšte, dohodneme si aj obhliadku naživo. Tak verím, že sa vám obhliadka tohto jednoizbáku kompletne spraveného, prerobeného páčila. Lokalita Zvolen Západ, takže blízko aj do centra, viacero pracovných príležitostí. Neváhajte, volajte, píšte, pôjdeme na obhliadku. Igor Ambrózy 0948 22 44 24 alebo igor@ambrozy.sk. Teším sa na vás. Pekný deň.